Pardon, čiže toto už je kontroverzne. Sú to nahí mladí muži. Ja si myslím, že vôbec to nie je kontroverzné. Z pohľadu niektorých ľudí. Z pohľadu niektorých ľudí. Jasné. Čiže toto je to, čo ťa možno zaradilo do tej... Áno. Ale to je taká halu, že už hrozne dlho som žiaden penis nenamaloval, naozaj, že roky. Alebo čo je v konečnom dôsledku na penise kontroverzné, lebo si pamätáme z baroka nahé ženy. Ako na Slovensku, myslím, v rámci Bratislavy a malomesta, akože je super ľahké byť kontroverzný. Asi aj v rámci umenia, alebo showbiznisu, alebo čokoľvek si myslím. A keď vystavuješ v New Yorku, už si taký nudnejší, nie? To totál. Hej. A niekto iný tam asi maluje tiež penisy, niekedy maloval včas. Strašne veľa penisov. Tam je ich tak veľa, ja sa snažím akoby od toho odlišiť sa vlastne. Rozumiem, ale... Nechcem byť ďalší ako maliar v New Yorku, čo maluje penisy. Jasné.